Toto je najmodernejšie zabezpečovacie zariadenie v Plešivci. Fungovalo viac ako 1 rok. Teraz je pokazené. Jedna závora je stále spustená. Zvuk aj svetla upozorňujú vodičov, že treba stáť. A to aj napriek tomu, že vlak už prešiel. A tak prichádza problém vyriešiť muž v oranžovej kombinéze. Pravdepodobne heslom "Ak nevieš niečo opraviť, tak do toho kopni" sa riadil aj druhý muž v modrých montérkach. O pár hodín neskôr sa priecestie pokúšajú opraviť, no o 4 dní je situácia rovnaká. Boli tu oprava včera celý deň a keď to opravili, okamžite sa závory pokazili. A v železnice tu pošlu nie odborníkov, ale šustrov. Vodiči aut už strácajú trpezlivosť. Muž v oranžovej kombinéze však stále pokazenú závoru opravuje tak, že do nej kopne. Po týždni rampa úplne padne na zem a tak jediné riešenie, čo s ňou,